Florbalisti FBC Grasshoppers AC Unii zažili na prehrali prvý zápas štvrťfinále play-off proti Tsunami Záhorská Bystrica a tak v druhom dueli potrebovali zvíťaziť. Lenže ten sa pre nich nezačal vôbec dobre, keď prehrávali po prvej tretine 0-4. Skore sa im podarilo po dvoch goloch Miškeho a jednom Mirta, Samuela Janča a Korčeka otočiť na 5-4, aby duel do predĺženia napokon poslal hostujúci kupec. V predĺžení rozhodol o výhre kobyliek Janšuška a na Rosinkách vypukla eufória radosti. Už po včerajšej prehre a po prvej tretine už mnohí nad nami zrejme lámali palicu, ale je super, že sme sa nevzdali a postupnými krôčkami sme došli až do toho predĺženia a tam bolo cítiť až taký strach zo všetkých hráčov po tom včerajšku, aby niekto nespravil tú rozhodujúcu chybu, lebo tá by už mohla byť smrteľná na 2-0, ale našťastie to sme to, dá sa povedať, z takej polonacvičenej akcie dokázali urobiť my a samozrejme, že som rád. Od začiatku sme hrali úplne rovnako ako včera. Zbytočne sme strácali lopty, robili sme to, čo sme nemali. A zbytočne sme dostali úplne goly, také, ktoré sme vôbec ani nemali dostávať proste. Zbytočne im darovali, sme nahrávali na goly a tak to dopadlo. My sme nemali šťastie proste v tom zakončení, ani prvej tretine, a od druhej tretine sa to našťastie rozbehlo. A v tretej tretine sme to iba doklepili a našťastie to tam padlo v tom predĺžení. V šatni bolo po prvej tretine horúco, prišlo aj na tvrdšie slova v kabíne. Tam boli kriky, tam boli zjapoty, že toto proste nemôže byť. Od začiatku musíme proste šlápať, tak toto proste nemôže vyzerať. 4 góly za tretinu proste, to sa nedá. Je veľmi vidieť, že strašne chcú a zároveň, že sa strašne veľa od nich očakáva. A v tej situácii vlastne nikto z nich ešte nikdy nebol. Čiže tu je 200-300 ľudí na tribúne. Každý očakáva nie len, že prejsť štvrťfinále, ale či budeme schopní vo finále a podobne. Zodpovednosť im zväzovala ruky a paradoxne to, že sme prehrali tú tretinu tak vysoko, nie tak ako včera 1-0, ale až 4-0, tak vlastne to s nás už opadlo, lebo už v podstate nebolo čo stratiť. Už sme sa len vrátili k tej hre, všetci sme si len povedali, že nejdeme my vyrovnávať zápas, to by stálo nás ďalšie góly, my potrebujeme dať prvý gól. Prvý gól, ktorým sa chytíme, od ktorého sa odrazíme a postupne sa budeme snažiť tú hru zlepšiť, lebo tá bola naozaj ustrachaná, slabá. A ako sme tie góly pridávali, tak sa tá hra zlepšovala, tak naberali tí chalani na tom sebavedomí a vyvrcholilo to až predĺženie. Séria sa teraz ťahuje k súperovi, tam budú chcieť kobylky uspieť. My musíme hlavne cez týždeň popracovať na tom, aby do toho zápasu sme už nenastúpili taký ustrachaný. Ja verím, že práve to prvé víťazstvo, ktoré sme potrebovali, tak ako prvý gol v tom zápase, tak aj toto víťazstvo v sérii sme proste potrebovali, aby sme sa mali od čoho odraziť. Už ho máme, už vieme, že to ide, vieme, že keď hráme zodpovedne, dokážeme supera prehrávať a už ani vonku nebude taký veľký tlak na tých chalanov ako tu doma. Je to super, že je toľko ľudí, len tí chalani sa tým musia naučiť tiež trošku pracovať, takže ja verím, že tam to už bude také uvoľnenejšie. Fanúšikovia boli úplne fantasticky, podporili nás až do konca zápasu. To sa aj oplatilo.